toto, čo držím v ruke, je balík vložiek, ktorý si môžete zakúpiť. Tento balík, ktorý je väčší ako ja, obsahuje 19 vložiek. Tuto máte napísané. Obsahuje 5 intimiek denných na každodenné nosenie. Potom máme tu 10 balíčkov denných vložiek a 4 balíčky nočných vložiek. Je to taký mix. A potom tu máme ešte takéto vložky. Sú to intimky. A tieto, tu je 16 balíkov. 16 balíkov čisto len denných intimných vložiek. Čiže máte na výber alebo intimky čisté, alebo proste takýto mix balíčkov. Jeden takýto balíček vyjde približne na 4,29 eur. Takže i bežné vložky, ktoré si kúpite v obchode, toľko stoja. A je len na vás, či si vyberiete kvalitné materiály, nerecyklované, čistú bavlnu, aniónový zázračný pásik, číp, alebo si vyberiete tie z obchodu. Ak si vyberiete túto krabicu, ktorá vás vyjde 80 eur, máte pol roka pokoj. Ja som ju kupovala v januári, ešte stále ich mám. Takže záleží len na vás, ako často ich budete používať. A či ich budete využívať aj na hrdlo, nos, čelo a podobné záležitosti. Prajem vám krásny večer.